Ahoj, moje meno je Peter Kolár a pred 12 rokmi som spoluzakladal brněnskou kaviareň Skok. Slovo Skok znamená v švédštine aj norštine les. Pre mňa to bola taká metafora miesta, kde je živo, kde sa miesi veľa života, organizmu, veľa zaujímavých vecí, kde zároveň ľudia radi trávia čas a chcel som tak metaforicky toto prostredie preniesť aj do mestského prostredia. A otvoril som ho, pretože som sa chcel seba realizovať, pretože som bol asi ľahko naivný v mladických časoch a veril som tomu, že to bude jednoduché a zároveň som chcel vytvoriť miesto, ktoré mi v tej dobe v Brne chýbalo. Riešenie od Storiosu, potažmu TEI, máme u nás v podniku väčšinu času, väčšinu našej existencie. Aktuálny setup je, že používame veľkú pokladnu. K tomu máme 2 terminály, z toho jeden je s integrovaným číšnikem a 2 tiskárny, ktorá jedna je vzdialená a používame ju na tisku vonov v kuchyni. Ak by som mal vypichnúť jednu vec, čím sa Skok odlišuje od iných podnikov, tak to bude za mňa určite koncept, ktorý je postavený relatívne náročne. Koľko si ľudia môžu už o 8 ráno dať výberovú kávu z našej vlastnej sesterskej pražírny, môžu tu stráviť celý deň, dať si obed a večer môžu zakončiť až o polnoci nejakým drinkom, ktorým pripravia barmani. Ten koncept je pomerne komplexný, je náročný na priestol, je náročný na personál. Vďaka alebo napriek tomu takýchto konceptov nie je veľa a Skok to odlišuje.